A nebo on, že je Boh, tak keby bol Boh taký, všemládnúci, všemohúci a podľa vzoru a obrazu svojho nás stvoril, tak asi to stvoril niečo, nejaký nepotarek. A stvoril toto človeka, čo je obyčajný, jak mravec, tak vstúpiš na verejnisko ho hneď. Ty nevieš, ako sa volám, čo? Však Štefo Ježík, nie? Chalana nevie, ako sa volá. Tu som sa v tejto chalupe ako v rodičovskom dome, tu som sa narodil. 56 rokov. Vyučil som sa ako kúhač, jašník, predávač potravinárskeho tovaru, mesiar, udenár. Ja nezabíjam, jak hen tie, čo je strachu. Ja zeberiem, pojím, takto si to pohľadkám. Takto li. Chytím túto zavazí. Mala v ramienti dvojčatá, trojčatá, štvorčatá, petorčatá. A to som choval na cumlíku. Každý rok som ich vychoval. Vychovali sa však o to pokoj, len ostala, spadla, no schudla, skrátka stahali ho. Nemal som ani mlieko, ani nič, tak som mu rok nehal. Nepripustenú, čo bolo, to som oddajal po troche, aj druhý rok, že sa spraví. No a už potom ho zase nešlo pripustiť. Takže už potom čo z ňu? Zbytočne chovať za pár deci mlieka, už ho treba len zlikvidovať. Nečekaj už marně dá, a když se je zde zobjeví, a neskončila cesta má, jen vítr a písek ví. No čo som robil, všetko, zastupoval som kde vypadol. Či v predajni, hlavnú som mal ako mesiar údená. A kde kto vypadol na predajni nebo ve výrobni, tak som chodil zastupovať. Tam som fajnovúčko ochorel. Od dobytka na tuberkulózu pľúc. No a teraz som ostal ako na polovičnom invalidnom dôchodku. No nakoniec mi šťastlivo pán posudkový lekár, že som zdravý, že keď nemám nohy, že sa mám naučiť chodiť na rukách, tak mi zebral kokot. Invalidný dôchodok. A ja s ním sa začal smáť. A když už můj kůně nemoh dát. Popuch. Já jsem věděl, že jsou tu aj větší. Nebo nič. No to už... S tímto se už oplatí Boha, kde to máš zežraté. Musíme zežraté až krkany. No nic, to musíme zabít. Zlomí tej vazečky. Hranici, cibulku, zemiaček, hotovo. A máš jedenie za 10 minút. Hej, hej! A cestovú rukavý hadivou paslinou, ktorá byla odmávavou láskovinou. Pokiaľ nebude taký systém, ako je ve Vlčej svorke teraz, že si taký vodca, čo je, ktorý dokáže pre tú svorku zehnať. A nie títo, čo nedokážu. Lebo skôr či neskôr takého vodcu, alebo takých vodcov, ktorí tú svorku nevládzu uživiť a budú hladní, skôr či neskôr ho zežerú. Hen, aha. OK. Bývalo tichudinko, tichučko. A teraz už to už je fuč. Aj to... Ovzdušie veškeré, to darmo povie, že bezolovnatý benzín. Smrad, smradom ostane, no. Stále. No zo dňa na deň, a ako ti to ináč? Jediný zo dňa na deň.
Tak ty vravíš, ale to... Jeden deň ideš jednemu pomôcť, kde si na dvor poríľovať, drevo narezať, lebo do hory, lebo aby si zarobil nejakú korunu, aby si mal zajtra za čo jesť. Čo ti inak chcem povedať? Nič. Ak to ešte ďalej pôjde takto, no tak ho uvidíme. Koľko vydrží človek. Pozri sa, ja uznávam, či je to Arab, či je to Žid, či je to muslim, Mohamedán. To uznávam každého jedného. Aby si bol človek, aby si nebol kokot. Dovidenia. Tak toto oprskaj. Slovákovi, keď zatočíš krkom, tak on si ho nechá zatočiť ešte znova. Jedných zvolíš, vytočia mu krk, zas ich pôjde voliť. Ešte mu ho otočia, znova ich pôjde voliť. Že však možno potom bude. Kedy to bude, to možno potom. Však sľubovali komunisti, nie, naše deti sa budú mať dobre. Áno, ich deti sa majú dobre. Lebo ich deti poprezliekali kabaty, posprivatizovali a zmizli na kokosové ostrovy. A tí ostatní, čo sa nadreli, pozri, pitliako, vidíš ich? Kormorány sa vracajú z lovu. Smradí. Kedysi boli chránení, ale len 30 kusov sa mohlo držať dolu na Žitnom ostrove. Tam, ako som aj robil. Tam bolo, ostatné sa normálne vystreľovali hniezda. Preč? Vajíčka preč zlikvidoval. 30 kusov to bolo. Potom to začali chrániť a to sa ti navlieklo teraz jak pliaga po celé mone, po celej republike to vyžeralo ryby. Ja nechodím vôbec ani na voľby, ani na žiadne takéto. Ja som ani nechodieval ináč, ani za komunistov, ani na schôdze. Na schôdze som akurát chodieval za komunistov, za to aj na tribúnu. Nie z Rusku zastavu, že som dostal za ňu 500 korún. Dostal som 200 za účasť, 500 korún za zastavu. Na tribúne sme stali, ja zarastený, potál to vlasiskák pop pravoslavný. Vedľa mňa Janko Kurina, cigáni a grepa ten mal. Ja som mal Rusku a on mal Kubánsku, to sme vždy vedľa seba stáli. Nemáš tam. To máš na... Jaké sú to? Stredné vlny. Na tie chytíš 4 stanice, chytíš si ich tam aj 15-20. To tie škoda aj one. Škoda je počúvať. 5 staníc na jednom rádiu chytia, a ostatné máš rušené. No ale už dlhý čas je to. Ešte taký mesiac, čo bolo, ešte sa dalo, ešte som tu chytil. Ukrajinu, Rusov som počúval večer. Normálne, správy, pesničky ruské, one, nič, to všetko vypadlo, kde si preč do Habeša. Vieš, koľko už je tu? Od jesení po povodni som našiel na ceste v Kaluži. Lesen. Celú zimu, kamarát, prežil. Paprika malinké. Taký bol jak ten malíček v jeseni, takýto. Jak rastie. No a tam ešte chlebí, ešte mu stačí. Takže mu potom trávy sú. Na je vnúčko. To hovado sranče, divaj čo mi dorobil s mladým, kokot, skurvený sranč. Jedno čo už mohlo byť už nedí.
Na druhé mi to jaha. Cudzí samec. Šest let. No už. No co tu máš takto? Zlý jsem. Tibetský Dalajláma, pán Boh sa veze na drakoj, ty kokot. Poď to. Prišla demokracia, budeme sa mať dobre. Kedy? Naše deti, našich detí, deti a potom ty sa budú mať zas dobre. A zas tí ďalší. Už koľko sa máme? Od Marie Terezie sa stále máme lepšie. No, toto by bolo dobré a ideme čo prať. Pustíme si tatramatečku, ľavú, pravú. Elektriku, tuto elektriky není nikde. Jedna kalúbka, žiadna jediná autobatéria. No a keď, čo si iné ostane? Dozaj by si nechodil špinavý za rýpen, tak takto sa perká u nás. Zober si, že elektriku za jedno, jak by sme ju zaviedli, tak by vám museli odpojiť, není to z čoho platiť. A na druhé už som na to tak zvyknutý, že dnes by to bola zbytočnosť, keby som aj mal z čoho platiť, zbytečne, pre seba. To tu nemá význam. Takto si pomaly poperem, zakal sa to dá zavariť takisto potraviny. Navarím si, dám do pohárov, zavarím a vydrží mi to v tom poháre, tak ako aj v chladničke. To mám úplne jedno. Zaplatiť za popolnicu. V živote tu nikto nedal popolnicu, ani hotel to nevyvážal. Keby som mu vlastnil, že teda mi ho aspoň dovezu, tak za ňu zaplatím. V živote nikto nevyvážal. Zaplatiť za popolnicu. Došlo mi poplatok od psa. Od radioprijímača, keby oni nevedeli na úrade, že som ja na samote vzdialený od oného, lebo je uzakonené, že som vzdialený, tak nemusím platiť. Od psa, len aby som ho mal zaštepeného. Ešte došlo od mestského úradu, že vymáhať, exekučne vymáhať. Jako čo odo mňa exekučne môže štát alebo mesto vymáhať? Ja tu bývam prakticky ako v podnajme, lebo je to písané na brata, na Petra, a on platí domovú daň. Tak čo tu odo mňa vymôže? Ja tu nevlastním prakticky nič. Gule, uši a slovenskú štátnu príslušnosť. A to panky. Čo ten exekútor mi zobere? Ani občiansky preukaz mi nemôže ten exekútor zebrať, ani nikto ma naháňať, lebo ho mám u policajtov. No a čo, kedy? Na čo tam pôjdem pre neho za to? To je jedna vec. A za druhé, vystavenie občianskeho preukazu 1 eurko. Za 1 eurko mám ja chleba. No tak som sa jednoducho potom na to vykašľal, na všetko. Odtedy mi nechodí, mám pokoj. S úradom práce, s mestom, s odvážaním popolnici, so všetkým. Idem ven ku kamarádovi, lebo ku komu pomôžem mu drevo nachystať, narezať. No prakticky sa... Same trápenie medzi narodením a smrťou. To je život, iné nič. 5 minút z večnosti. Raduji, kdyby se tu našla jedna holka laskavá, která mě z tý hloupý brnde vyloví. A jak bych žehnal tomu andělu, co dobro rozdává, na mém dílci starých a jednových.